Toto nie je geniálny marketingový ťah od Levi's. Toto je test, ktorým by 9 z 10 značiek neprešlo. FIFA má jasné pravidlo. Na štadiónoch nesmú byť žiadne iné logá, iba logá tých firiem, ktoré ich sponzorujú. Levi's medzi nich bohužiaľ nepatrí. A tak museli zakryť logo na štadióne, ktorý sami sponzorujú a volá sa Levi's Stadium. Lenže Levi's zakryli len názov, a teda obrys celého loga zostal úplne viditeľný. A ty teda presne vieš, komu táto značka patrí. Toto je test, ktorým by malo prejsť každé logo, ale bohužiaľ prejde ním len 1 z 10. Zakryj meno svojej firmy v tvojom logu. Ukáž ľuďom čisto len logo bez názvu. Ak tvoju firmu v logu spoznajú, gratulujem, máš silný brand. Tu je pár príkladov, ako by to malo vyzerať. Spoznal si ich všetky? To nie je náhoda, to je silný brand. Levi's nevyhrali tým, že prekabátili FIFU. Vyhrali tým, že ich logo prežije aj cenzúru a ľudia ho vedia rozoznať. Prekryté logo sa stalo tak virálnym, že Levi's si ho dal ako profilovku na Instagrame. A toto je celé tajomstvo silného brandu, keď sú farby, fonty aj tvary navrhnuté tak, že značku spoznáš, aj keď ju zakryjú. A pre viac takýchto brandingových rozborov ma nezabudni sledovať.